To vy ste hamba, pani Kolíková. Strašidelná hamba. To, čo spáchala Lipšicová špeciálna prokuratúra najnovšie, je len ďalší brutálny dôkaz, ako zneužívajú svoju moc. Na základe tri roky starej lži dvorného udávača Makoa vzniesli ďalšie obvinenie proti Tiborovi Gašparovi. Len aby ho vydierali v politike. Vraj porušil nejakú dôvernosť v rozhovore to čo je za koninu. A takéto koniny si vymýšľajú tí istí gaunery, čo ho strčili do väzby pred voľbami. Účelovo a primitívne. Tibor Gašpar Kolíkovú totálne vygumoval. Ona sa oháňa stovkami voličov PS a SAS z Bratislavy a my sa opierame o 1,3 milióna voličov, ktorí pred dvoma mesiacmi rozhodli vo voľbách. Čo je viac? Kolíková vyplakáva, vraj je obmedzená rozprava v parlamente. Pritom je jasné, že musíme konať rýchlo, lebo sú ohrozené ľudské životy. Vôli Lipšicovcom umierali ľudia. Vrátane generála Milana Lučanského či advokáta Krivočenka. A Kolíková na to so sadizmom masového vraha odvrkne. To sa stáva. Spomente si, ako oni príjmali obrannú dohodu z USA. Bez myhnutia oka zrušili rozpravu v parlamente, odhlasovali si to a bolo. A Madame v paláci do sekundy podpísala. Vtedy nejakým zázrakom médiám a mimovládkam nevadilo, že sa o veciach nemohlo diskutovať, lebo Američania pískli. To sa všetci zobudili, až keď ide o ich Lipšica, aká náhoda. Nestíhali ťažké ekonomické zločiny, ako je napríklad prehajdákanie 630 tisíc eur zo strany Sulíka v Dubaji. Oni stíhali radšej Roberta Fica za politickú tlačovku. A do toho terorizovali drobných policajtov za telky a mobily. A keď sa už aj najväčší odborníci svojimi argumentmi postavili na našu stranu, ako napríklad dekan právnickej fakulty Eduard Burda tak tam kolíková vrieska, vraj on je hamba. Veď to je útok na celú akademickú obec. Ak máš iný odborný názor ako kolíková, tak si vraj oportunista. To čo je za nekonečnú aroganciu? A namiesto toho, aby tú drzaniu Jančkárova okríkla, že nemá čo úrážať nezávislých akademikov, ktorí nie sú v štúdiu, ona tam celý čas doslova lobovala za Lipšica. Nie, nás nezastrašia a nezastavia. Zrušíme Lipšica, doručíme spravodlivosť. Buďte bez obáv. Gratulujem, Tibor, k perfektnému výkonu. Spokojom Angličana si kolíkovú sfúkol ako sviecu.